Rubrika Našo mesta zaznačuje, z jakýma šepočeškoscami zo vodu zočujú Ďurďovčane. U tej rubriky môž prečítať i o návštevi nemeckých novinárov Ruskomu Keresturu, ekonomia u rozvarky so Ivanom Malíkom i Miroslavom Kučmašom doznáva, jakže ľudze u Kocure prispodobujú ku novomu zakonu o transportu i jaka zaštita urožaju u Ďurďovskim Chotare. Kultura i prosvita piše o uključovanju do obrazovnih sistemi pedagogijnih asistentov u osnovnih školoh Verbaskej opštini. Rubrika Ľudze, roky, život čitačoh upoznava zos čizmarovu familiju zos Francúzskej a duchovný život piše o važnosti vyučovania vjeronauky. Sport dáva rezultáty našich fotbalských i šachovských kluboch u svojich peršenstvených ligoch i výstku o turníru malým futbalu za veteránoch, kotri otrimaný u ramikoch sportských baviskoch Jaša Bakov u Novým Orachove.